Zdravím vás. Toto video robím po takmer roku aj 4 mesiacoch. Po tom, ako som natočil video o tom, ako sa mi triasol palec na mojej ľavej ruke a ako som to vyriešil. Počas tej doby, rok aj 4 mesiace, som mal ešte nejaký ten mesiac potom, ako som natočil to video. Ešte keď som mal väčšiu fyzickú záťaž, že som išiel niekde ďalej na bicykli, tak nejakých nad 50 km, tak som potom, keď som si lahol do postele, tak ešte som ten tras palca mal, ale toto trvalo len mesiac a potom sa mi to celkom vyriešilo, že už ten tras palca som nemal ani keď som prešiel 200 km, keď som bol v Česku na bicykli. A počas toho obdobia roku aj takmer 4 mesiacov sa mi párkrát stalo, že sa mi znova začala pred mojim ľavým okom objavovať taká pavučinka, o ktorej som hovoril aj v predošlom videu o tom na trase palca. A ako náhle sa mi táto pavučinka objavila, tak som si začal znova masírovať hlavu a po pár dňoch mi to zmizlo a potom sa ani už neobjavila tá extrémna únava, o ktorej som hovoril v predošlom videu, a neobnovil sa mi ani ten tras palca. Takže dá sa povedať, že mi tá masáž veľmi dobre funguje. Dôležité je, aby bol človek citlivý na tie signály tela, lebo telo sa nás vždycky snaží upozorniť najskôr nejakým miernejším príznakom a potom postupne sa tie príznaky zosilňujú. Tak ako aj u mňa to bolo najskôr. Som videl tú pavučinku pred môjim ľavým okom, potom následne som mal extrémnu únavu počas dňa a potom nakoniec prišiel ten tras palca. Takže keby som to hneď začal riešiť, keď som videl tú pavučinku, keby som si tú hlavu začal masírovať, tak vôbec by mi nenastala ani tá extrémna únava počas dňa a tiež by som nemal ani ten rok aj 4 mesiace dozadu ten tras palca. Takže dôležité je, aby bol človek citlivý na tie signály tela. Toto je z dnešného videa všetko. Čaute.